Jednoducho máme v spoločnosti problém a poďme sa všetci zamyslieť na to, že akým spôsobom ho vieme efektívne riešiť, lebo myslím si, že premlčacia doba nedelia a nenásobí túto problematiku, ako vidíme. A jednoducho, pokiaľ prijete autom na chodník vy a všade naokolo sú policajti, tak asi vás veľmi rýchlo odpravia z toho chodníka, že áno. Lenže pri osobe Igora Matoviča je všetko také aj zo strany orgánov, že jednoducho mám pocit, že ten chlap môže všetko a všetko je mu tolerované, prepáčené, odpustené. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je poslanec za Smer, pán Richard Gluck. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Pán Gluck, vy ste vstúpili do politiky, prečo? Viete čo, v podstate ja som tú politiku od malička aktívne dosledoval. Pochádzam z rodiny, kde každú nedeľu išli politické diskusie. Dedo bol tiež politikom. Za akú stranu? To bola taká strana, ona vznikla v Košiciach. Pán Šuster ju zakladal. Strana občianskeho porozumenia? Áno, áno. Tak môj dedo bol vlastne mestským šéfom, alebo neviem presne, aká tam bola organizačná štruktúra, či mali kraje, okresy. A vždycky som to nejakým spôsobom chcel robiť. Dokonca som chcel ísť na strednej škole študovať na to MGIMO, keď som mal asi 16 rokov. Hej. Do Moskvy, áno. Lebo to som bral tak, akože zrejme by som mohol potom do tej politiky alebo na nejakú úroveň, možno diplomácie sa odtiaľ to dostať, no len nejakým spôsobom som sa zabudol učiť rusky. Robil som to až potom na vysokej škole. Takže to sa nekonalo a aj učiteľia na strednej škole. Ja som bol také trošku živšie dieťa, tak mi častokrát odporúčali, že mal by si ísť do politiky. Nie? No, takže tak sa pri tom hneď pristavme. Vy ste mali meniť strednú školu kvôli problémom zo správania. Týkalo sa to nejakého násilného charakteru alebo nejakých násilných vecí? Či ste sa s niekým pobili v škole alebo niečo také? Nie, a tak nie. Čo sa akože to týkalo? Tak dobre, však vždycky boli nejaké šarvátky. Hej. Ale ja som tým, že som bol to dieťa také divé, tak s viacerými učiteľmi som možno nebol kompatibilný. A potom sa to začalo už aj trošku vymýkať spod kontroly, tak som sa teda ja sám rozhodol, dokonca bez konzultácie s rodičmi, som sa teda rozhodol zmeniť tú strednú školu. A na inej strednej škole už boli tí učitelia kompatibilní? Tak tam už som aj bol trošku starší. To bolo, myslím, rok a pol do maturity, alebo tak nejako. Čiže tam človek už sa začína trošku možno aj inak chovať a tak, takže myslím si, že tam už to prebehlo tak, že som zmaturoval. Ja som tu. Dobre, ale boli tam nejaké fyzické útoky z vašej strany na niekoho alebo niečo také? Hovorím, že klasické šarvátky na strednej škole. OK, to si človek predstaví všelijako, OK. Tak chodili ste na strednú školu, či? Chodil, ale myslím si, že takéto niečo už sa tam nevyskytovalo. No ale počkajte, to bolo kedy? Hej. To bola trošku iná doba vtedy. Ja som vtedy tiež študoval, my sme podobne starí. Áno. Tak nevidel som tam, že by sa tam takéto niečo aspoň u nás stalo. Nikdy ste sa nepochytili v škole s niekým? Na strednej nie. A na základnej? Na základnej to do 10 rokov, keď som mal. No vidíte, ja som chodil na 8-ročné gymnázium, čiže v podstate tá stredná škola mne trvala, tuším, po štvrtom. Ja tiež. Dobre, no. Necháme to tak. Proste z vášho pohľadu je to bežné. Vy ste vlastne sa tak veľmi zapísali do povedomia vlastne vtedy, keď Igor Matovič narušil tlačovku Smeru. Aký bol ten váš prvotný popud, keď ste prišli k tomu autu? Čo ste si mysleli? Lebo vyzeralo to ako také skratové jednanie, alebo bolo to premyslené z vašej strany? Nie, iste nebolo premyslené. Bola to, opäť by som to možno prirovnal, k nejakej životnej situácii, keď neviem, máte svadbu, alebo máte oslavu nejakú a príde vám tam nejaký možno rodinný nepriateľ alebo niekto, s kým ste dlhodobo v nejakom zlom vzťahu. No a začne vám tam robiť zle, vykrikovať a poruší pri tom zákon, pretože Matovič tam došiel autom na chodník a jednoducho v tom konaní zrejme nemal v pláne prestať. No a stalo sa, čo sa stalo potom, čo zautočil fyzicky na Roba Kaliňáka, keď ho hrubým spôsobom kopol do hrude, tak vtedy som sa už neudržal. No, vy ste najskôr teda sa pýtali redaktora, keď sa to na vás pýtal, že či tam bola pesť, že odkiaľ viete, že pesť, prečo ste neboli v úvodzovkách vtedy taký, že dobre, a na rovinu povedali, dobre, dal som mu dve peste. Ale že ste ako keby to trošku zahmlievali, ja zrejme ste nevedeli, že tam je kamera. Všade boli kamery, tak ako však to bola tlačová. Tak vy ste sa pýtali, že odkiaľ viete, že to boli peste. Ja som sa opýtal, že odkiaľ viete, že to bola pesť.
No, pointa je teraz taká, že či ste sa k tomu nevedeli ako keby tak ráznejšie postaviť, že OK, dal som mu dve peste, lebo toto robil a tak ďalej. Však ja som sa k tomu vyjadril. A okrem toho, redaktor ma prerušil, keď som riešil nejaké procesné úkony s policajtom, takže... Dobre, a vy sa venujete amatérsky boxu? Hmm. Nie? Nie. Lebo také niečo ste hovorili, že len tak akože rekreačne v jednom rozhovore? Tak rekreačne, ale nie je to nejaká sústavná dlhodobá činnosť. Je... Dobre, ale že chodíte na tréningy? Sem tam, z času na čas. No okej, okay, ale viete, vždy sa... A pritom... nie box. A čo? Skôr zápasenie. OK. Čiže predsa sa na to pozerá trošku inak, nie? Keď je človek, dajme tomu, členom nejakého klubu bojového a nie je som. Nejaké napadnutie. Viete, ak to myslím? Neviem, kam tým meríte touto otázočkou. No, keď si zoberiete vlastne útok, jeden, alebo nejaké napadnutie jeden druhého a obidvaja sme normálni ľudia, versus to, keď jeden je bojovník a druhý nie, tak sa na to pozerá trošku inak. Tak za to som áno, sa pýtal áno, na ten box. Áno, ale ja nie som žiaden profesionálny zápasník ani nič. Nie som členom žiadneho klubu. Sem tam máme nejakú partiu chalanov, s ktorými si ideme zatrénovať aj do fitka, tak trošku sa ponaťahujeme na zemi, to je celé. OK. Vy ste hovorili, že z vášho pohľadu si za tým stojíte, že takto ste boli vychovaní, že keď sa útočí na nejakých vašich blízkych. Vtedy to bolo tak trochu dva na jedného, nie? V tom aute. Pri tom druhom údere vlastne Robo Kaliňák držal ruky. Kopol ho do hrude, čiže v tom momente som to takto vyhodnotil, že jednoducho treba to urobiť, tak som to urobil. Stalo sa to, čo sa stalo. A mne som na to ani hrdý, ani... Už by ste to neurobili? To neviem povedať. Keby niekto napadol, trebárs aj vás, tak by som sa vás takisto zastal. Takže určite nevyhľadávam konflikty. Kandidát Olano, ktorý tiež udrel pesťou, človeka, ktorý tam mal po ňom vulgárne nadávať a plúvať, odstúpil vlastne z kandidátky. Vy ste nemali takéto myšlienky, že by ste odstúpili len v zmysle politickej kultúry? No, tak treba povedať, že ten pán Zolano, meno si nepamätám, napadol občana. Hej? Udrel občana. To sú asi dva rozdielne situácie. Čiže je rozdiel, situácie. Či udrie no, človek politika alebo udrie občana? Samozrejme, tak občan je niečo iné. Čiže politik musí strpieť od občana. Možno aj, samozrejme, by som bol veľmi nerád, ak by mi niekto niekedy naplul do tváre. Budem všetko preto robiť, aby tí ľudia ma tak nebrali, ale iste by som ho neudieral. Hej. A ten myslím, že bol zo do okolností nejaký aj dosť úspešný v tých bojových umeniach. Takže... Áno, práve preto narážam. Snažím sa možno nájsť nejakú paralelu. Nie, alebo spýtať sa vás na paralelu. Tam paralela fakt nie je, pretože ja nie som žiaden profesionálny zápasník. Ani amatérsky, pretože hovorím, že nechodím ani na žiadneho klubu trénovať. To, že sa sem tam s chalanmi... my, že si potrenujeme niekde v posilovni, to je úplne iná vec, takže... OK. Ale len z hľadiska tej situácie, že vozúka, že dva je na jedného, z toho pohľadu by ste to vedeli nejakým spôsobom inak na budúce spraviť, dajme tomu, že by ste ho vytiahli, alebo aby tam ten úder nebol, lebo to už naozaj, že asi nebolo nutné, nič sa tým nedocielilo. Tak v podstate možno by bolo fajn, ak by policajti, ktorí tam boli, zareagovali a aby tú celú situáciu vyriešili, aby to nemuselo takto vyeskalovať. Čiže verím tomu, že sa nič také nebude samozrejme opakovať. A ak áno, tak že polícia zasiahne. A jednoducho, pokiaľ prijete autom na chodník vy a všade naokolo sú policajti, tak asi vás veľmi rýchlo odpravia z toho chodníka, že áno. Lenže pri osobe Igora Matoviča je všetko také aj zo strany orgánov, že jednoducho mám pocit, že ten chlap môže všetko a všetko je mu tolerované, prepáčené, odpustené a preto sa táto situácia takto vyeskalovala. Ale hovorím, nemyslím si, že aj toto je dnes téma. Že to bolo kedy? Však to bolo september. Ja len ste tu prvýkrát, tak riešime to ako keby chronologicky, aby ste dobre mohli vysvetliť tie veci, na ktoré ste možno... Nemá problém to na ktoré ste možno nevysvetľovali neskôr. Vy ste potom nastúpili do parlamentu ano. Ako náhradník a hneď druhý deň ste mali vlastne ten známy výrok. Prvý deň, takto. Pardon, áno, hneď prvý deň ste mali ten známy výrok o tom, že teda, keď sa skracujete premlčacie doby, že teda žena si to nejakým spôsobom všimne, keď je znásilnená, mala by to nahlásiť. Z akej pozície alebo z akej expertízy ste vlastne vôbec sa k tomu vyjadrovali, k tejto veci? Vy ste lekár, že áno? Áno. Keď dôjde k znásilneniu, ako dlho trvá, kým sa zhoja, povedzme, nejaké odreniny alebo zatrhy? A keď sa bavíme teda o ženskom tele, alebo aj o mužskom,
o nejakých pohlavných orgánoch, ktoré sú poškodené po znásilnení. Ako rýchlo sa to zhojí, aby to vedel znalec identifikovať, že to bolo znásilnenie? No, a to mi povedzte, ja sa fakt pýtam, lebo nie som lekár. Ja si myslím, že niekoľko týždňov, ale nie som expert na danú problematiku. Dobre. Čiže z fyziologického hľadiska máme pár týždňov na to, aby bolo možné, pokiaľ nie je na to svedok alebo nejaký legálny kamerový záznam, túto situáciu reálne dokázať, že k nej došlo. Čiže môj výrok bol podľa môjho názoru politicky zneužitý, pretože fakticky je to pravda. Ak my chceme tie trestné činy znásilnení reálne vyšetriť a pachateľa odsúdiť, potrestať, my musíme vymyslieť, akým spôsobom ubezpečiť tie ženy, že je v poriadku tie trestné činy nahlasovať skôr, pretože to už ani sa nebavíme o 10 rokoch. To máme pár mesiacov od toho skutku a je fakt obrovský problém to preukázať. Čiže z môjho pohľadu to nebolo o tom, že ja chcem, aby sa to netrestalo. Práve naopak, ja chcem, aby sa to náležite trestalo. Však aj vidíte, čo spôsobil ten môj výrok, že koľko príbehov smutných aj z branže vašich kolegy niektorých sa ukázalo, že boli opakovane znásilňované dokonca svojim partnerom. A z môjho pohľadu máme na Slovensku veľký problém, že poďme, urobme aj z toho nepremlčateľný trestný čin, ale čo nám to pomôže vo vzťahu k tomu, aby to jednoducho nerobili tí páchatelia, ak to urobia, takže budú potrestaní a odsúdení. Čiže to je môj problém toho celého. No, dobre, rozoberme si to trošku nadrobne. Nech sa páči. Viete, koľko percent žien vlastne nahlasuje takéto trestné činy, ktoré sa im stali? Alebo koľko percent žien sa vôbec stretne so sexuálnym a iným násilím? Nemám takú štatistiku, priznám sa. Keď sa k tomu tá vyjadruje v parlamente. Bavíme sa iba o ženách alebo aj o mužoch? Teraz sa bavíme o ženách, neviem, asi v drvivej väčšine sú tam aj asi nejaké malé percentá mužov, ale v drvivej väčšine asi sa zhodneme, že sa táto problematika týka žien, teda z pozície obete. So sexuálnym zneužívaním má nejakú skúsenosť. So znásilnením alebo sexuálnym zneužívaním? So znásilnením 20% žien. OK. A s nejakým obťažovaním 60% žien. A z toho len vlastne tretina je nahlásených, pokiaľ sa jedná o vlastne, keď je tým páchateľom ich partner, lebo tam sa väčšinou sa to deje opakovane a tak ďalej. A možno tá žena chce nejakým spôsobom preventívne voči tomu zapôsobiť, aby sa to už nedialo. A iba 25%, keď je to teda iná osoba, kedy je skôr štatistika, že sa to nebude opakovať. Máte aj štatistiku, že aká je objasnenosť, keď sa to nahlasí neskoro? Alebo teda aká je štatistika odsúdenia tých páchateľov, keď sa to nahlasí neskoro? No a akým spôsobom chcete vlastne ženy motivovať, alebo akým spôsobom chcete prispieť k tomu, aby to ženy nahlasovali čím skôr? Takto, legislatívno-technicky to skrátenie tých premlčacích lehôt mohlo byť jedným z nástrojov, aby jednoducho tá spoločnosť sa nejakým spôsobom nastavila v zmysle platnej legislatívy, že jednoducho tá 10-ročná premlčacia lehota tam je. To znamená, že ja si myslím, že tých 10 rokov je fakt akože dostatočne dlhá doba. Ale vidíme, že jednoducho... Čiže stojíte si za tým? Áno, ja si aj hovorím, aj celá vládna koalícia si... Dostanem sa k tomu, prepáčte, neskačte mi do reči. Videli sme, že čo to spôsobilo a v podstate účelom zákonodarcu alebo úmyslom zákonodarcu vo vzťahu k legislatívnym zmenám vo vzťahu k trestnému zákonu a trestnému poriadku nebolo znižovať len premlčacie doby a už vôbec nie vo vzťahu k znásilneniu. Hej, tam to išlo košom podľa trestných sadzieb. A jednoducho nechceli sme, aby to nejakým spôsobom rozputávalo vášne, pretože to nenásobí nedeli. Hlavným účelom tejto novely bolo zrušiť špeciálnu prokuratúru, politický orgán Daniela Lipšica, a to sa nám podarilo, preto sme jednoducho od toho upustili. No, tak otázka je, že keď tam bol váš nominant, že prečo ste to nezrušili teda dávno predtým, tak ktorého ste volili? No, napríklad, keď tam bol pán Kováčik alebo iný. No, že máte pocit, že sa trestné právo zneužívalo na boji s politickou opozíciou? On mal skôr takéto skóre 68-0, ale boli niektorí aj opoziční predstavitelia stíhaní, či už Igor Matovič, Andrej Kiska, pán Grendel a podobne. Andrej, kedy bol Andrej Kiska odsúdený? Zatiaľ nepravoplatne. Myslím, že sa bolo za minulej vlády. Áno. No, ale to rozhodujú nezávislé súdy, ale vraťme sa
a naspäť k tomuto. Vy ste boli svedkom, alebo nejaká vaša kamarátka, možno partnerka, ja neviem, bavíte sa s tým o tom so ženami, že kedy vlastne dochádza k nejakému sexuálnemu obťažovaniu alebo sexuálnemu zneužívaniu. Máte o tom nejakú informáciu od ľudí vo vašom okolí? Tak však aj dialo sa to vraj v parlamente. Videli ste, čo povedala Romana Tabák aj o Pročkovi, že akým spôsobom sa on choval ku ženám a ešte mal tú drzosť, že tam kričal po nás, že akí sme my zločinci. Čiže zrejme je to bežné a teraz je otázka, že či ideme sa baviť o tomto celú reláciu, alebo ideme analyzovať, že čo je to zneužívanie, pretože niekto môže povedať, že zneužívanie, ak má niekto nejaké náražky sexuálne. Môže byť pre niekoho to tak nepríjemné? Obťažovanie, to by som vás nazval obťažovanie. A s tým sa stretla asi skoro každá žena. Áno. Bohužiaľ, niektoré, veľa z nich aj teda pred dovršením 15. roku života. Áno. Horšie je, že sa to deje v práci, v školách, všade. Hej. Čiže ja osobne si myslím, že by trebalo možno aj sa zamyslieť nad tým, že akým spôsobom tie ženy jednoducho ubezpečovať. Ja osobne by som možno, že navrhoval, ale to je teraz môj návrh Richarda Glika, ktorý ma takto, keď som sa nad tým zamýšľal, že ako to riešiť, aby možno, že vznikla, ako máte 158, keď voláte políciu, alebo 112, keď voláte tiesňovú linku. Takže by mohlo byť nejaké iné čísielko, kde by volali len takto znásilnení ľudia, pretože hovorím ešte raz, to nemusia byť len ženy, ale áno, hlavne sú to ženy, pretože sú to slabšie tvory. Fyzicky, psychicky si myslím, že sú silnejšie ako my. A aby jednoducho bola na to zriadená špeciálna linka, kde by trebárs boli vždy na príjme len ženy, ktoré by mohli mať aj nejakú špecializáciu v tejto problematike a týmto spôsobom s týmito obeťami takýchto trestných činov pracovať a podporiť ich k tomu, že jednoducho pozrite sa, obeť, vážená pani, toto sa stalo, je to strašne nepríjemné z ľudského hľadiska, čo sa vám stalo. Viem, že je to pre vás abnormálne ťažké sa o tom s niekým baviť, ale keď chceme tohto pána potrestať, tak je potrebné, aby sme to nahlasili a podali trestné oznámenie, aby orgány činné v trestnom konaní mohli v tejto veci pokračovať. No, vy ste hovorili, že v Amerike súdia ľudí, ja neviem, 18 rokov po takomto niečom, aj častokrát si to vymyslia. Viete, koľko percent žien si toto, takéto niečo vymyslí? Neviem, štatisticky. Máte vy takú štatistiku? Je to je to vôbec dohľadateľná taká štatistika? Tak, akú som našiel, tak boli to zhruba 3%. Kde? V celom svete, hej? Áno. Alebo tuto, teda, v našom kontexte európskom. Okay. Takže nemyslím si, že skôr je ten problém, a to ukazujú aj ženy, je, že naozaj nejakú dobu samozrejme trvá, kým si nejakým spôsobom sa s tým vysporiadajú, potom kým sú schopné vlastne o tom hovoriť možno so svojimi najbližšími a kým vlastne sú ochotné ísť na políciu, lebo aj tam častokrát dochádza k tomu, že videli sme tie prípady, že áno. Policajti sa tomu vysmievali a tak ďalej. Ako hodnotíte takéto konanie, keď príde žena a neberú jeho? Je to strašné. K tomu ja viem veľa príbehov. Nehovorím teraz o sexuálnych trestných činoch, ale napríklad o trestných činoch domáceho násilia, ktoré nemá sexuálny podtón, ale iný. Že jednoducho chodí žena na tú políciu ako na klavír, nikto ju nebere vážne. A nakoniec máme mnoho prípadov, kedy v Revúcej bol strašný prípad. Neviem, či ste sa s ním stretli. Bol nejaký manželský pár, ktorý mal nejaké problémy, došlo k rozvodu. Alebo neviem, či to bol vôbec pravoplatne rozvedený manželský pár, ale tá pani chodila na políciu, lebo ten sa aj vyhrážal, prenasledoval ju. Dokonca aj v ten deň išla na políciu to nahlásiť, že opätovne sa aj vyhrážal a nejako ohrozoval fyzicky. Policajti ju nebrali vážne. A skončilo to tak, že v ten deň sa presúvala medzi nejakou dedinou a okresným mestom Revúca. A ten pán, tým, že ona mala nejaké malé auto, tak jej manžel z protismeru so sedmičkovým bavorakom do nej napadol čelne a takým spôsobom ju zabil. Hej. Čiže vôbec tie trestné oznámenia, takéto násilné, by orgány činné v trestnom konaní nemali brať na ľahkú váhu. A už vôbec nie aj v takýchto citlivých veciach. Ale ja vám poviem inak, pán kolega. Ja osobne som sa bavil s mnohými známymi, ktorí sú napríklad na prokuratúre. A častokrát boli svedkami veľmi, veľmi ťažkých pojednávaní, pretože presne išlo o nejaký trestný čin znásilnenia s odstupom dlhého času. A ten advokát je na to, aby zastupoval svojho klienta a ho spod obžaloby dostal. Alebo obvinenia. Čiže on nemá v sebe žiadne emócie, nemá vzľutovanie, pretože bojuje o svojho klienta a je ochotný tú ženu takým spôsobom zdeptať na tom súdnom pojednávaní,
že odchádza s plačom, veľkými psychickými problémami a pachateľ je oslobodený. Presne s odstupom plynutia času jednoducho tá dôkazná situácia sa tak oslabila, že dobrý advokát, ktorý nemá absolútne v podstate žiadne zábrany, ale to nehovorím zlom, to legitímne je tak, na to je advokát, tú ženu tak zdeprimuje, že jednoducho není účel, teda chránený účel zákona, nie je absolútne naplnený, pretože žena má psychické problémy, plače a pachateľ je oslobodený. Čiže no, hovorím, že teraz môžeme sa... Neviem, či to chceme robiť precedens, inak... Ja nehovorím, že sem nechcem... A to sú veci z praxe. Hej, tak ako vy hovoríte, že jednoducho policajti na to nereagujú. Ja neviem, či to je to hovoria samotné ženy, ktoré napríklad ja to išli takéto niečo nahlásiť. Ja to nespochybujem, ja ani nezľahčujem problematiku, ja len chcem, aby sme sa nebavili o premlčacích lehotách, ale o tom, akým spôsobom trestať. No viacerí práve mali pocit, že to trošku zľahčujete, alebo trošku dosť, keď hovoríte, že asi si to tá žena všimne, že tá dikcia nebola veľmi empatická. Treba vychádzať aj z kontextu toho, čo sa dialo v tej Národnej rade. Ja som to predovšetkým adresoval opozičným kolegom z Národnej rady a v treťom čítaní urobili z tohto tému. Bola tam situácia, aká bola, ale po obsahovej stránke som nepovedal, nič, čo nie je pravda. Bohužiaľ, akokoľvek to môže byť kruté, ale technicky a legislatívno-právne je to, si myslím, že tak, ako som to povedal, správne. Dobre, a neprišlo vám zvláštne, že vám to teda všetci kolegovia hovorili, že toto je hlúposť. V iných štátoch to majú niekde majú neobmedzenú dobu premlčania. Inde majú tiež tých 20 Rakúsku rokov. Majú 10, mali... V Čechách majú 10. Neviem, či v Čechách nemali 10, 12 10, 10, v iných štátoch. 10. 10 majú v Čechách, 10 majú v Rakúsku, čiže... Celý ten, akože celá tá novela bola len harmonizácia s inými európskymi krajinami, takže ja si myslím, že to už dnes nie je ani téma, pretože sme vyšli v ústretí teda týmto, tejto nespokojnosti verejnosti, takže... Inak zaujímavé, že práve vyšetrovateľ Jan Čurila ešte kedysi odhalil takéto znásilnenie v rozmedzi 10 až 20 rokov práve z nášho regiónu. Uh-huh. Len ten teraz momentálne nevyšetruje, je postavený mimo službu. No a však agendu môže robiť jeho kolega nejaký, predpokladám. Tak áno, ja len hovorím, že máme tu ľudí, ktorí boli nejakým spôsobom úspešní aj vo vyšetrovaní takýchto vecí a momentálne tam nemajú možnosť robiť svoju prácu. Ale to nie je ani otázka na vás. Skôr mi ide o to, že či teda videli sme, že expresne ste sa ponáhľali so zmenou trestného zákona, trestného poriadku. Mnohí vám vyčítajú, že možno neriešite až tak ceny potravín a iné veci. Alebo riešime ceny potravín. Že proste toto bola vaša priorita. Ja sa chcem spýtať, či nejako expresne budete sa snažiť tieto veci, o ktorých ste hovorili, ano, ohľadom tej prevencie a tak ďalej, sa snažiť presadiť. Tie moje návrhy, ktoré som vám napríklad povedal. Napríklad, áno. Viete čo, áno, veľmi rád by som sa porozprával s pánom ministrom alebo so štátnymi tajomníkmi alebo s nejakým zamestnancom na legislatívnom odbore na ministerstve spravodlivosti. A áno, hovorím ešte raz, aj kolega Tibor Gašpar to povedal v Národnej rade novinárom, že jednoducho máme v spoločnosti problém a poďme sa všetci zamyslieť na to, že akým spôsobom ho vieme efektívne riešiť, lebo myslím si, že premlčacia doba nedelí a nenásobí túto problematiku, ako vidíme. Hej. Aj v aplikačnej praxi, keď dnes je tá premlčacia doba nastavená na 20 rokov, ale máme tu množstvo problémov, ale mám pocit, že sa stále točíme o tom istom. Ale áno, určite áno, budem sa snažiť vyvíjať aj ako poslanec Národnej rady aktivitu takú, aby sa pomohlo v tomto probléme. OK. Ďalšia taká vec, ktorou ste sa stali známym, alebo... Ale prepáčte, ešte by som sa chcel vrátiť k tomu, čo ste povedali vo vzťahu k tým drahým potravinám. Áno, sú. Ešte nie sme spokojní s tými cenami, ale predložilo sa vlastne to opatrenie, ktoré sa podarilo ešte mojim kolegom toho času, keď som ešte nebol poslancom Národnej rady, v spolupráci ešte aj so stranou Sme rodina, presadiť zákon, ktorým sa znížil ten tlak na tých domácich výrobcov, prvovýrobcov, aby sa tie ceny potravín aspoň trošku zastabilizovali. Toto opatrenie naďalej trvá, ale určite máte pravdu v tom a nie sme spokojní s tým, že tie potraviny ešte neklesli tak, ako by sme si predstavovali, čiže určite sa tomu budeme venovať na ďalšej schôdzi. OK, ešte jedna vec k tomu. Ženy častokrát čelia ostrakizácii, že v úvodzovkách, že si za to môžu samé. To je blbosť. Tým, že napríklad boli vyzývavo oblečené alebo niečo také, aký k tomuto máte komentár? Sú niekedy podľa vás prípady, že žena si za to môže sama tým, že má krátku sukňu alebo niečo také? Však stačí to povedať, že si nesúhlasíte? Ja osobne, my máme radi ženy. Smer.
nám sa ženy páčia, mne sa páčia ženy takisto. A myslím si, že to, že sa žena oblečie žensky, hej, však to nie je nič nové, že sukne. Sukne sa nosili roky dozadu. Čiže netreba tu z toho robiť, že teda žena si dá sukňu a niekto by sa nemal vedieť udržať. Naopak, myslím si, že keď je žena pekne oblečená, tak zo strany muža môže prísť nejaký kompliment, že dnes vyzeráš dobre, ale to, že potom sa nevie niekde udržať, alebo pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok začne niekoho obchytkávať, tak to s tým samozrejme nie som absolútne stotožený. No častokrát sa to stáva teda aj naopak, ženy na diskotékach, ale aj vo verejnom priestore by vám povedali, že kedy dochádza k nejakým či už náhodným alebo viac menej cieleným dotykom. No to je hrozné. Ja osobne som dosť alergický na také dotyky, takže ja mám tiež rád tú svoju nejakú zónu. Čiže tiež nemám rád dotyky, keď sa ma niekto cudzí dotýka, čiže... No že nám sa to stáva bežne, neviem, aké informácie máte vy samozrejme, od svojich kamarádok. Samozrejme, no, tak je to bežné, áno. A nie je to novum. Že... A čo môžeme podľa vás my muži spraviť na zlepšenie takéto klímy? Ja neviem, ja si to osem neviem predstaviť, neviem ako vy. Ja som tak neobchytkával nikdy ženy, takže nemám problém sa ovládať. A myslím si, že by to malo byť také, že jednoducho tá spoločnosť by mala byť tak vyspelá, že ten muž by si to nemal dovoliť. Mal by mať nejakú úctu k tej žene. OK. Hovoríte o úcte k ženám. Vy ste ten ďalší z tých vecí, čím ste sa tak preslávili v odzovkách o prezidentke Čaputovej, ste povedali, že kvočí v tom úrade. Mm-hmm. Bolo toto bol nejaký status asi, nie? Áno. Bolo toto podľa vás šťastné vyjadrenie k prezidentke našej krajiny? Vidím, že ste si urobili domácu úlohu, dobre. Pokade ste išli? Prejdeme také tie najzaujímavejšie veci, nebude to. Teraz... Ja sa pýtam koncepčne, nejdem tu ani dopíšiť. Ja si to nepamätám, že aká bola vtedy presne situácia spoločensko-politická, neviem, čo vtedy bolo. To je úplne jedno, aká bola situácia. Ja neviem, či to nebolo niekedy v tom roku, keď... Alebo v tom čase, keď sa prijímala DCA zmluva, s ktorou bola značná spoločenská nevôľa. Alebo či aj to vašim, nebolo... Aj pričinením teda prepáč, vašim... Nie, rád by som to končil. Alebo či to nebolo vtedy, keď zarezala referendum. A pani prezidentka sa vždycky otočila ľuďom a nerobila nič. Bola aktívna iba vtedy, keď to vyhovovalo jej, alebo keď chcela chrániť vládu, alebo keď chcela byť poslušná vo vzťahu k Západu. Nič iné. A pani prezidentka je politik, takže to musí znieť trošku tvrdšie slova. Ja takisto znášam aj výhrážky, aj ataky, aj všetko. A... OK, ja určite nespochybňujem vaše legitímne právo kritizovať v tomto štáte kohokoľvek. Ale čisto z toho hľadiska, ako ste povedali pred chvíľou, že si vážite ženy, aj že v Smere si vážite ženy, či by nebolo možno na mieste voči ženám v politike pristupovať trošičku s väčšou úctou. Niekto povie, že možno, redaktor, že je to sexistická otázka, ale pýtam sa rovno. Pán redaktor, počkajte. Majme trošku rovný meter. Spomeňme si, čo sa dialo so štátnou tajomničkou bývalou, pani Jankovskou. A v akom stave dnes je? Neviem, či máte trošku obraz o pani Jankovskej, že ako skončila. Ako ju médiá zdeptali, ako bola v protizákonnej väzbe. A ako išla, dokonca mala reťazenú väzbu, pretože bola prepustená z väzby a v zapätí ju chceli opäť obmedziť na osobnej slobode a takto ju točili všetky médiá, ako sa tam zosypala a sa z toho tešili a radovali. Takže majme prosím rovnaký meter aj na ženy, ktoré sú v našej politickej strane, alebo na iné ženy. Ja teda nezachytil som niečo také, že niekto by utočil... Takto ju točili. Točiť áno, ale že niekto by utočil napríklad na jej deti, že niekto by ju nazýval prostitútkou. Nehovorím, že ste utočili na niekoho deti, ale že tak, tam nešlo o útoky, neviem, nemám pocit, že by tam bolo na ňu útočené v zmysle toho, že je žena, že by bola nazývaná útočená. Ja som útočil. Teraz nehovorím o vás, ja myslím celkovo o predstaviteľoch Smeru sú kritizovaní za to, akými spôsobmi vlastne hovoria o prezidentke. Fico o nej povedal, že Potkan hovorí to aj o europoslancoch. Áno. Potkan je povedal, že je Potkan. Ju prirovnal k takémuto zvieratku. Ako o europoslancoch. Neviem, teraz ma konfrontujete s nejakým výrokom, ktorý som nepočul. Nepočuli ste, že Fico hovoril o europoslancoch, že sú to, že sa správajú ako potkany. No a tak sa absolútne sa správajú. Tak akože tu poviem, že sa absolútne stotožňujem s Robertom Ficom, pretože to, čo predvádzajú europoslanci teraz, je nevídané, aby niekto, kto je zvolený občanmi Slovenskej republiky, chodil a škodil Slovenskej republike len preto, že nie je spokojný s výsledkom parlamentných volieb. To je celé.
A tu ešte môžeme sa pozrieť spätne, čo sa udialo za minulej vlády. To síce neboli europoslanci, ale to boli vysokí predstavitelia štátnej správy. Hovorím o úrade vlády, hovorím o ministerstve vnútra, hovorím o ministerstve zahraničných vecí, hovorím o MBU. Vysokí štátni úradníci spolu s predstaviteľmi súkromného sektora a mimovládneho sektora. Hovoríme o Gerulate, Globseku a ďalších, ktorí tam ešte boli. A o čom teraz hovoríte? Ja sa dostanem k pomeniť, len si neviem spomenúť. Niektorá z mimovládnych organizácií, možno si spomeniem počas relácie, išli na pôdu Európskej únie a na pôdu NATO a žiadali predstaviteľov Európskej únie a predstaviteľov NATO, aby zaslali na Slovenskú republiku nejaký counter-hybridný tím, pretože podľa ich názoru Fico s Pellegrinim vyhrajú voľby a skončí na Slovensku život. Hej? Čiže nie je možné, keď nevie niekto vyhrať voľby v demokratickej súťaži, to robí takým spôsobom, že klame zahraničné inštitúcie, klame našich partnerov a nabada ich k tomu, aby zasiali nejaké týmy, ktoré boli ináč použité asi dvakrát v histórii pri nejakých prevratoch v Srbsku a neviem kde. A, alebo žiadať, aby bolo Slovensku odobraté právo veta, hej, a takýmto spôsobom bola oslabená jeho suverenita. Alebo žiadať, aby boli odobraté peniaze slovenským občanom. Takže... OK, to už naozaj trošičku pletieme hrušky s jablkami. Nie, pýtam sa, vy sa ma pýtate, že či je dobré útočiť na ženy a sme sa dostali k tomu, že ja som povedal, že nie je to v poriadku, ale majme rovnaký meter. Spomeňme si, čo robili médiá a politici s pani Jankovskou, pretože vy ste ma konfrontovali s môjim výrokom vo vzťahu. Dobre, ale to je taký ačohentizmus. Nie je ačohentizmus, to je o tom, že majme rovnaký meter. Dobre, čiže na ženy v politike sa teda môže útočiť. No, že tak akože, pozrite sa, tak akože žena je politička. Musí zvládať od politikov nejakú... Dobre, čiže rovnaký prístup, či je politička žena alebo muž? V zmysle vyváženosti podľa vás. Tak teraz ste mi dali, pán kolega, takú otázku, že neviem presne, čo chcete počuť. Ja chcem počuť, že či vy, ja chcem, aby ako bol politik, si aj trošku zahryznete do jazyka, keď by ste niečo povedali o vašom... keby ste chceli niečo vyčítať vášmu mužskému protivníkovi alebo žene. Jednoduchá otázka. Asi áno. Asi áno, OK. By ste zažili, alebo... Ale ja som chcel len povedať to, aby sme mali rovnaký meter na posudzovanie výrokov vo vzťahu my k našim politickým nepriateľom a naši politickí nepriatelia ku nám. A to je úplne jedno, že či to je žena alebo muž. Majme rovnaký meter a pristupujeme k tomu rovnako. Dobre. Neviem, či ste vy boli vtedy na tom mítingu v Nitre, kde teda Dow skandoval, že prezidentka je americká. Bol. Ku. Bol. Ako sa na to pozeráte? A čo teraz chcete odo mňa počuť? Neviem, či to podľa vás bolo v norme, že vlastne poslanec Blaha takýmto spôsobom... Ale poslanec Blaha, dobre viete, že mal súdom zakázané hovoriť, že je pani prezidentka americká agentka. No. A on teda, aby nemaril rozhodnutie súdu... Dobre, ale ten DAO začal skandovať niečo iné a nechali to iskrát zopakovať. Počkajte, za to niekto nemôže, čo tam skandovali. Navyše, ja som nebol na pódiu. Neviem to posúdiť, či to tam bolo počuť, alebo to tam nebolo počuť. Čiže vy ste to nepočuli? Čo nepočuť? Ja som nebol na pódiu. Ale ja som bol v DAVE, ja som to počul. Ale vy ste to počuli? Áno. A čo by ste povedali takému človeku, ktorý z toho vidíte toto kričať? Počkajte, ale však tam bolo, ja neviem, 2000 ľudí. Ale nekričali to všetci, ale tak čo som mal teraz každého jedného obísť, že nekrič to. Nie, tak môžete dať, tak teraz môžete dať nejaký názor, či je to podľa vás za vás v poriadku ešte v rámci slobody slova, alebo či sa naozaj nepatrí takto vulgárne. Nemá sa nadávať, v každom prípade si myslím, že je jednoducho tá spoločenská nalada a to je aj vizitka práce pani prezidentky, ako riadila úrad prezidentky, alebo prezidenta Slovenskej republiky, čiže ale netreba v tom byť úzkoprsý. A počkajte, čo sa deje teraz na týchto protestoch? Čo boli teraz? Neviem, či no, ja tam zazneli, akože... Ja som tam bol. Ja som sa tam bol pozrieť. Mal som síce čapku a šal, lebo by ma tam boli udupali, keby ma niekto spoznali, ale bol som veľmi zvedavý. A tam sa verejne vyzýva, že má ísť Fico do basy. Napríklad Gröling, ako nový predseda Sasky, tam vykrikoval, že Fico má zhniť v base vedľa Kočnera. Hej? A celý dav kričal Fico do basy, Fico do basy. Kričali, nadávali. A boli hecovaní takisto. Takže... Dobre, takže výrok Fico do basy je pre vás rovnaký v úvodzovkách. A prečo mali Fico ako... do basy?
To ja vôbec netvrdím. Ja sa len pýtam, či je to pre vás z hľadiska tej vulgarizmy, verejného, vulgarity verejného priestoru, ale rovnako závažné, ako keď si povie, že prezidentka je americká. Ale nikto z našich predstaviteľov nepovedal a nenadával na pani prezidentku. To je veľký rozdiel. Pretože... Tak nechal ten DAO skandovať. Okay. Nie, že nechal ten DAO skandovať. Ten DAO jednoducho skandoval to, čo ako emočne v tej chvíli cítil. Už to, že vlastne prezidentku nazvete americkou agentkou, ktoré, čo vám príklad Luboš Blaha má súdne zakázané, je teda svojím spôsobom... Luboš Blaha má súdne rozhodnutie, v mysle ktorého sa správa. My rešpektujeme rozhodnutia súdu, takže... Dobre, keď už riešime tú domácu úlohu, tak teda posledná vec. Vy ste zverejnili vlastne informáciu, kedy vlastne prišiel list od americkej ambasády, bývalej šéfke komunikácie úradu vlády. Áno. Nakoniec sa teda zistilo, že teda neviete, čo tam je, ale že proste prišlo jej to, že je to proste zvláštne, ako keby navodzovali ste dojem, ako keby prijímala nejaké... Ja som iba konštatoval, že prišla pošta. A že teda z úcty k súkromiu poštovému, samozrejme obálku nebudem otvárať a že si ju môže prísť kedykoľvek vyzvihnúť. Dobre, americká ambasáda teda potom povedala, že ona posiela bežne aj vašim predstaviteľom. Takýto obdobný list dostal aj Robert Fico. Prečo ste ho teda vôbec zverejňovali? Nie na mieste proste nejaké ospravedlenia, takže ste robili... Koho som urazil? No, neviem, či teda by ste sa potešili, keby vám niekto hovoril, odkiaľ presne vám chodia listy. No ja som iba povedal, že prišiel list americkej ambasády pre pani Saviris a že môže si ho prísť vyzdvihnúť. A dokonca som ešte sa aj zacitujem, som v tom videu povedal, že nekonšpiruje môjho obsahu, ale máte ho tu. To je celé, akože ja si myslím, že z tohto robiť nejakú tému je zvláštne. Dobre, takže všetky listy, ktoré komu prídu, budete takto zverejňovať, aby si ich teda... aby no, si ich teda mohli títo... teraz na úrade vlády. OK, no, tak už ste poslanec, aby si ich teda mohli vyzdvihnúť, hej? Pozrite sa, prišla tá pošta ku mne na stôl, tak som jej to poslal takto, že môže si to prísť vyzvihnúť. OK, ale však vieme, o čom sa bavíme. To bolo ako keď pán Taraba vlastne označil prezidentkinu dcéru za teda nádejnú modelku a tváril sa, že teda on chcel vlastne skutočne povedať, že teda ona je nádejná modelka, čo teda možno, že aj je. Hej, a vy spochybňujete toho... pani dceru, pani prezidentky? Ja ju nespochybňujem, len všetci vieme, o čom to bolo, že prečo neviem, sa k tomu nevie, ako keby pán Taraba, alebo vy, ako keby postaví čelom, tak ako k tým pestiam voči Matovičom. Pán kolega, ale však niekto povedal, že niekto je nádejný umelec, alebo modelka. No, pod tými komentármi tam bolo vidieť, teda, čo, ale... si o tom, čo si o tom mysleli tí diváci. Dobre, a tak o mne niekto povie, že som, ja neviem, Andrew Tate z Vyšu. A ja sa z toho zasmiem, mám byť urazený, alebo ja neviem, akože však nebuďme až taký úzkoprsí. Normálne, tak akože sme v politike, niektorí ľudia nás majú radi, niektorí nás nemajú radi. A pokiaľ to není o tom, že nás tu bude niekto napadať fyzicky na ulici, alebo číhať na... po debate s kamerou? Ako? Alebo číhať po debate s kamerou? Nerozumiem teraz. No ako Erik Kaliňák vlastne vychytal pána Leška pred, teda po debate denníka N. Ja, no a? Toto vám príde ešte v rámci normy? Jasné. Že politici majú chytať novinárov v úvodzovkách. Tak ale však bol Erik Kaliňák na ňo hrubý, nátlakový, vulgárny. Tak možno, keď vám niekto dá kameru priamo do tváre. Ale novinári to robia poprvé vždy a po druhé pán Leško... Novinári, ale pán Kaliňák je počkajte, dobre. A treba povedať, že pán Leško označil pána Kaliňáka opakovane za kriminálneho... Luhára. Kriminálneho luhára, no. A to bolo tak absurdné a také klamstvo zo strany pána Leška, že áno, Erik Kaliňák mal podľa mňa legitímny dôvod na to sa ho aj opýtať, že pán Leško, prečo takto hrubo klamete, na základe čoho môžete tvrdiť, že som kriminálny luhár? Hej? A na konci dňa však vo vašej redakcii, musím aj oceniť vašu redakciu, že myslím si, že tá debata prebehla fajn. Tu sedeli asi áno, meter. Áno. Aj ten pán moderátor si myslím, že bol veľmi objektívny. Takže diváci, ktorí si na to chcú spraviť názor, áno, nech si to pozrú. A myslím, že je evidentné, že pán Leško nemá argumenty. Takže, a bola to, myslím, že príjemná debata, však Erik Kaliňák je veľmi príjemný človek, to však ho poznáte. A takisto aj pán Leško, však on sa správa slušne. Aj to, že nesúhlasím s jeho obsahom, tak formu má slušnú. Takže si myslím, že ste tu mali príjemný rozhovor, mali ste určite veľa videní, takže myslím, že všetci boli spokojní. Áno, myslím, že hej. Posledná otázka.
keď sme si prebrali všetky tieto vaše veci, tak aby sme to zakončili nejakými vašimi posolstvami. Čo pre vás znamená sociálna demokracia? Čo sú pre vás tie sociálno-demokratické hodnoty, ktoré ste vlastne našli v Smere? Ja myslím, že každý človek, ktorý po ukončení štúdia, či už stredného alebo vysokého, sa zapojí do toho reálneho života, to znamená chodiť do práce a zrazu zistí, že keď zaplatí všetky nejaké výdavky stále pravidelné, každomesačné, tak zistí, že ten život na Slovensku skutočne nie je jednoduchý. A to asi sa na tom všetci zhodneme. Ale pre mňa sa stala jedna kľúčová vec, že som teda mal možnosť pracovať na Národnom inšpektoráte práce, kde som teda sa stretával s množstvom príbehov pracujúcich ľudí na pracoviskách a je pre mňa veľkou akousi motiváciou týmto ľuďom pomáhať, to znamená mať silný zákonník práce, pretože v zamestnaní človek strávi, tuším priemerný Slovák, tuším 13 rokov života na čas. Hej. To je strašná doba na to, aby jednoducho mal tým zákonníkom práce zagarantované príjemné pracovné prostredie, náležitú mzdu a všetky sociálne výhody, ktoré vyplývajú z pracovných pomerov. A rovnako tak si vážim aj už dnes nebohých svojich starých rodičov. Preto si myslím, že je potrebné sa starať o týchto ľudí, o tých ľudí, ktorí pracujú. A z toho dôvodu, teda vo mne tie ľavicové hodnoty nejak vekom sa prehlbujú. Ľavica je častokrát o silnom štáte, o nejakom väčšom prerozdelení. Ako sa možno pozeráte na nejaké maniere alebo na nejaké chuťky pre luxus od vášho pána predsedu, keď má drahé hodinky, drahé manžety, drahé, super drahé veci, že či toto je nejakým spôsobom v súlade so sociálno-demokratickými hodnotami. Pán kolega, viete, že ja nemám ani hodinky, ani šperky, ani manžety. Ja neviem takto z prvej povedať, že koľko čo stojí, lebo nemám, hej, nemám Ficové, k tomu vzťah. Asi myslím, že odfutulil v nejakých 60-tisícových. Hodinkách? Áno. No tak, keď má k tomu vzťah, no tak ja si myslím, že to, že predstaviteľ sociálnej demokracie nemusí teraz na silu chodiť nejakým spôsobom a nedopriať si veci, na ktoré si vie zarobiť. Čiže ja v tom akože osobne problém nevidím. Pre mňa je podstatný jeho vzťah k pracujúcim ľuďom a tým, akým spôsobom sa snaží pristupovať k tej politike a že sa venuje témam, ktoré týmto ľuďom pomáhajú. To znamená silný zákonník práce, dôchodky, materská, hej, a takéto tieto sociálne všetky benefity a výdobytky, ktoré dnes už častokrát sme jediní široko ďaleko. Hej. V západnej Európe nemáte takúto matersku, ako máme my. To znamená, že týmto spôsobom si myslím, že je fajn k tomu pristupovať. A určite si myslím, čo chcem povedať je, že mali by sme určite pokračovať aj v tej myšlienke bývania pre tých mladých a verím tomu, že sa v tom bude teraz pokračovať a že sa takýmto spôsobom ten nejaký sociálny aspekt našej politiky prejaví. Nevadí vám trošku tá neadresnosť, keď už sa bavíme o tom aj o tých opatreniach, napríklad pomoc energiami, že je absolútne plošná, že to majú v úvodzovkách aj bohatí ľudia, ktorí to nepotrebujú, ani vy to určite nepotrebujete, pán poslanec. A viete čo, to sme ale my neprimali úplne tie opatrenia vo vzťahu. Ale ste v tom pokračovali. Áno. Tak my sme povedali v programu vyhlásení vlády, že nebudeme siahať na už dosiahnutý sociálny štandard, čiže to vyplýva priamo z programu vyhlásenia vlády, že sme to nemohli zrušiť. A hovoriť o tej adresnosti, no ja neviem, povedzte mi, že kto je dnes bohatý človek a koho sa nedotýka, alebo koho by sa nedotýkalo takéto zvýšenie energie, pretože sám dobre viete, že čím máte vyšší príjem, tak tým máte nastavený nejaký životný štandard. A že vo finále častokrát tí ľudia, aj keď im idú príjmy hore, neznamená, že sa im zvýši percento peňazí, ktoré usporia. O tom viem veľmi veľa. Čo ste zrovna trafili, ale čiže to som chcel povedať, myslím si, že to je skôr moja vina, než teda vina nejakého systému. Ale to nie ste len vy, viete, to množstvo, to z jedlom rastie chuť. Čiže jednoducho teraz hovoriť niekomu, kto zarába povedzme 2000 eur v hrubom, že je milionár, ako niekto môže na Slovensku sa vyjadrovať. Tak možno 5000 eur v hrubom. Môže byť ten limit, nie? Môže. Kľudne môže byť ten limit, ale... Budete pracovať na tej adresnosti, alebo to necháte takto celú? Ja si myslím, že do tohto asi ja osobne nebudem rozprávať a myslím si, že ani vláda do tohto nepôjde, pretože ako som už povedal, myslím si, že ľudia by nemali platiť vysoké energie. Na tom sme mali vždycky nastavenú filozofiu. Len kvôli tomu, že
sme potrebovali dávať nejaké sankcie. Čiže za to nemôžu platiť ľudia. A je úplne jedno, že či zarábáš, ja neviem, 1000, 2000, 3000 eur. Myslím si, že by to malo byť takto zachované. Čo bude vašou agendou tie najbližšie 4 roky? Mojou alebo konkrétno? 3 a 3,5 rokov. Tak. S čím vás budeme môcť konfrontovať na môžete konci? Môžete ma konfrontovať so volebného obdobia. Môžete ma konfrontovať so všetkým. Tak určite budem ako poslanec pracovať na presadzovaní programového vyhlásenia vlády. Nejdem si tam robiť nejaký ja svoj osobný kult osobnosti, ale mám zo pár takých nápadov, ktoré by som chcel nejakým spôsobom minimálne dostať do debaty. Týkajúce sa čoho? Týkajúce sa napríklad zákonníka práce, týkajúce sa napríklad aj toho, čo sme sa bavili na začiatku. Veľmi rád by som nejak pomohol regiónu, z ktorého pochádzam. Ale ja na to ako poslanec nemám priamy dosah, čiže bude mojou úlohou skôr možno niektoré veci komunikovať a spájať ľudí, aby jednoducho sa niečo pre tých ľudí... Dobre, vy ma ako poslanec máte zákonodárnu moc. Máme. Takže ako to funguje v smere, že čo? Že môže niečo nové vymyslieť len nejaký poslanec, ktorý je tam dlhšie, nie, alebo nie, nejaký nie, starší, nie. Alebo čo, ako to funguje? Momentálne filozofia je nastavená tak, že Malo by sa legislatívne konať v rámci vládnych návrhov. Čiže potrebujete to odkomunikovať s dotknutým ministrom a takto. Lebo no, v tomto prípade to sú napríklad ministerstva hlasu. Áno, ale... Či už tá polícia. Že... No, dobre, možno justícia je u vás. OK. Myslím, že tie vzťahy máme korektné a keď s niečím prídem za ktorýmkoľvek ministrom a bude to dobrá vec, tak si myslím, že nájdeme nejakú... Nemusíte na túto otázku odpovedať, ale koho budete voliť za prezidenta? Petra Pellegriniho. Nie je na vás príliš liberálny? Lebo tak ste ho častovali vlastne aj vaši kolegovia z mládežníckej organizácii, keď odstupoval pán Kmec z pozície nejakého zahranično-politického experta, že to je proste ako keby jednak jednej. Tak nie je to jednak jednej, tak pán Kmec tam vtedy s povedal. S PSK-om, Saskou a podobne? To povedal pán Kmec. Ale vy ste to hovorili nie o Kmecovi, ale o hlase. I len sa pýtam, či nie je na vás Pellegrini príliš liberálny, to je celé. Ale však pozrite sa, no tak dnes sú tu traja kandidáti silní. Zatiaľ podľa prieskumov vyzerá to tak, že v tom druhom kole bude pán Pellegrini a pán Korčok. Pán Pellegrini je proti pánovi Korčokovi ultrakonzervatívny človek. A napriek tomu, že je liberálny, mne to nevadí. Keď bude dbať predovšetkým na záujmy Slovenskej republiky, čo momentálne sa vyjadruje, takže som celkom s tým stotožnený, takže... Takže vnímate trošku tú zmenu Pellegriniho retoriky? Nemyslím si, že to je zmena. Skôr si myslím, že... Tak on povie, že sa vyvíjal. On to povie, že veci sa vyvíjajú v čase. V tých posledných rozhovoroch. Je to pravda. Mne sa páči, že už dal preč ruky od akéhosi pripúšťania spolupráce s Progresívnym Slovenskom. Hej, lebo však on to mal problém dlho pred voľbami sa vymedziť od možnej koalície s Progresívnym Slovenskom a tým pádom je pre mňa všetko v poriadku. Ne? Takže... A vy koho budete voliť? To si ako novinár nechám pre seba. Aj vám by som dal tú možnosť, lebo predsa nie je to volebné tajomstvo, preto som vám povedal, že nemusíte, keď nechcete. Ja som sa iba tiež opýtal, ja rešpektujem, že nechcete. Tiež ste občan. Tak dúfam, že ešte prídete aj na budúce, kedy vlastne preberieme či už vašu ďalšiu činnosť alebo aktuálne politické dianie, tak dúfam, že vás tu ešte uvidíme. No, uvidíte. Uvidíme, či ma pozvete. A keď pozveme? Tak asi prídem. Pán Gluk, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa vám páči. Tak, keď už máme teraz pred nami, nás čakajú tieto prezidentské voľby, ktoré považujem za veľmi dôležité. V prezidentských voľbách vyjadrujem podporu Petrovi Pellegrinimu, pretože je to najracionálnejšia alternatíva pre Slovensko a pokiaľ si chceme to Slovensko zanechať také, ako ho máme radi, bez zaťahovania Slovenskej republiky do konfliktov, s ktorými nemáme nič spoločné, tak jednoznačne to musí byť Peter Pellegrini, pretože Ivan Korčok je pre Slovensko veľmi nebezpečná postava. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.